Je tu ďalší diel série Scratch Cup a riešime tu prípravné úlohy pre túto súťaž. Nájdeme si prípravné materiály. Ideme na prípravnú úlohu číslo 2. Nahrať ďalšie. Pozrieme sa dovnútra. Jem chodí. Do projektu pridaj postavu Jem, ktorá má niektoré kostýmy pripravené tak, že vyzerá, ako keby sa prechádzala. Kostýmy, ktoré nevyjadrujú pohyb, zruš. Naprogramuj. Po štarte programu sa Jem začne do nekonečna pohybovať. Zabezpeč, aby sa správne sedali kostýmy, ktoré vyjadrujú pohyb. Jem sa správne odráža od okrajov, teda nechodí hore nohami. Máme tu zatiaľ iba program pre pozadie. Keď kliknem na to, tak sa to zmení na čistú plochu, na čisté javisko. Takže ideme pridať tú postavu. Postava sa pridáva cez túto ikonku. Nájdeme si postavu toho Jema. Mal by byť medzi ľuďmi. Môžeme dať aj vyhľadať. Kde si? Tu si. Pozrieme si teraz, ako tie kostýmy vyzerajú. Máme ich tu pomerne veľa. A máme vyhodiť kostýmy, ktoré nevyjadrujú pohyb. Tak toto nie je pohyb, takže do koša. Ani toto nie je pohyb, tiež do koša. Máme tu kráčanie Ačko, Bčko, Cčko, Dčko, Ečko. Dobre, postavu máme, prejdeme na scenáre. Tu si to prepneme na toto. Takže, a má to byť po kliknutí na zelenú zástavku. Mohlo by to byť medzi udalosťami, áno. Umiestnime ho niekde sem. Pozícia minus 187, minus 23. Takže skoč na x je minus 100, dobre. Presne tie čísla, ako sme potrebovali. Teraz budeme to opakovať do nekonečna, takže opakuj stále. A budeme meniť jeho kostým. To by malo byť zlade. Ďalší kostým. Ak by som to dal takto, tak vidíme, že kostýmy sa menia, ale je to stále na tom istom mieste. Mohli by sme dať nejaký časovač. Zistíme, medzi čím to je. Pozícia, smer. Čakaj, kde bude. Riadenie, opakuj stále. Pri štarte, zluš tento klon. Vzlad, bublina, ďalší kostým. Ukáž sa, skry sa. To sú zvuky. Udalosti, čakaj. Medzi riadením. Takto je to až príliš pomaly. Dáme tam čas 0,1. No, to už je dobre. Teraz by bolo dobre, aby sa tá postava aj pohybovala. Tak dopredu o 10 vyskúšame. Lenže my chceme, aby sa na konci odrazil. Takže zastavím toto červenou značkou. A teraz treba nájsť na konci odraz sa. Ak na kraji, odraz sa. Môžem to dať aj sem. Ideme to vyskúšať. Či sa na kraji odrazí. Odrazí sa, ale ide dolu hlavou. To nechceme. Ideme nastaviť otáčanie. To môžeme nastaviť ešte pred tým opakovaním. Je to otáčanie vľavo vpravo, tak uvidíme, čo sa stane, keď necháme toto vľavo vpravo. Dáme stopku, pretože ten program je v tejto časti, a spustíme to. No a vlastne sme úlohu splnili. Otáčanie vľavo vpravo nám to zabezpečí. Pozrieme si ešte, aké sú tu iné možnosti. Žiadne.
to nás otočí dolu hlavou, ako sme videli. A nie, žiadne znamená, že stále je ten smer 90, alebo keď je naspäť minus 90. Takže toto je žiadne. Ľavo vpravo sme videli, že funguje. A keď dáme podľa smeru, tak je to takto. Takže dáme otáčanie ľavo vpravo a úloha by mala byť splnená. Jam chodí.